Takže já vás opět zdravím zo sedla bicykla. Dnes je velmi pěkně, ale velmi horúco. No i napriek tomu jsem se rozhodl, že by som chcel preskúmať jednu cestičku, ktorá by mala viesť medzi Halič a Tomášovce cez pole. Teplomer dneska ukazuje dobrých 31 stupňov. Ale tam jedno šťastie, že trošku vietor fúka. Koníky chúdence sa pasú na suchej tráve. Tá trasa by mala viesť niekde pomedzi tie solárne panely a napojíme sa na poľnú cestu. Takže sme sa dostali k solárnym panelom. A niekde tade to by mala viesť tá poľná cesta. A bohužiaľ to budeme musieť preskúmať, lebo to nepoznám. Sila solárnej energie. V takomto počasí to musíš haviť. No a teraz kade? Podľa všetkého to bude stať to. Ale tak snáď prejsť sa bude dať. Ale cesta to rozhodne není. Podľa navigácie ideme po ceste. Takže tu cesta musí byť. Je jedno, že to je pole, je to cesta. A navyše na strome boli značenia cyklotrasa. Čo je tiež dosť divné. Nevadí. Ideme po ceste. A dokonca po cyklotrase nikto nám nič nemôže. Ísť po poľnej ceste bez kúska chládku v 31 stupňoch tiež dobré. A veselé. Tu už je pekný výhľad na Pýchu Haliče. Halický zámok. Krásne opravený. Pýcha Haliče. V plnej svojej paráde. Zrejšiu prvú časť úlohy sme úspešne zvládli. Došli sme presne tam, kde sme chceli. A dokonca aj kadiaľ sme chceli. Tuhár, Tomášovce. Tuhár, Tomášovce. Takže som sa rozhodol pre smer Tuhár. Keďže som tam už dávno nebol, treba to napraviť. Pekná kaplnka uprostred poľa. Fuj, ale to teplo dáva zabrať. Ešte iba pár kilometrov a už človek nevie, čo so sebou. Konečne zjazdík. Pekná Tuhárska dolina. Akurát som čakal, že to bude viacej v tieni. Ale pečie a pečie. Kosíme a kosíme. Ja si tam niečo fotil. Neviem, čo zaujímavé tam je. Elektrikári pracujú na niečom. Celkom sranda robota. Tu niekde pred Tuhárom by mal byť nejaký pramienok. A tu je to. Teplica. A voda studená ako ďas. Mucha. Tak to vyskúšame. Oho. Teplica. Studenica. Tuhár.
včera, když se to obce tuhá, ale... Odtiaľto sa vyškrabeme ešte sem do sedla Žiar a potom sa už pustíme, lebo už to bude jednoduchšie. Tak sme sa dostali na obec Tuhár, odkiaľ budeme pokračovať. Sedla Žiar. Kríž na Tuhári. Takže my pokračujeme poza kríž do sedla Žiar. Len tento kopček bude trošku náročnejší v tomto teple. Aspoň, že ten výhľad je parádny. Sedlo Žiar. No ale dneska je naozaj teplo. Až je to nechutné. Sedlo Žiar. Stajte sa, ide na 7 chotárov. Ružina. A my potrebujeme ísť po červenej do Divína. Malá pauza na vydýchnutie. Výhľady krásne, budina na more. Pekné. Aj konečne chládok. Hurá. Zjazdík po červenej, smer Divín. A ješ! Červená nikdy nesklame. Pekné odpočívadlo. Ružina. Tam máme namierené. Dúfam, čo? Dúfam, že sa sem nedostane. Tak, pomaly sme na hrade Divín. Odkiaľ je tiež pekný výhľad. Tak si to pôjdeme pozrieť. Ďalšie odpočívadlo, pekné. Vstup do areálu hradu na vlastnú zodpovednosť. Ako inak. Fíha, som si dobrú cestu vybral. Hladomorňa. Šminkačka pre deti s drsným dopadom. Teoretická rekonštrukcia hradu Divín. Tak to nejak mohlo vyzerať. Tak to vyzerá teraz.
Tam by sa mi veľmi nechcelo. Skladovacie priestory. Ubu? Ubu? Tak ideme, sme Ružina, jazdík z hradu. Ja sa už aj kúpu. Voda už bude zrejme dobrá. Až ma to láka šváhnúť sa tam. Leto môže začať. Pomaľovače. Pre cyklistov to asi neplatí. Zatiaľ čo divinská strana ako tak žije, na Ružine je to bieda. Všetko zničené, rozbité. Okrem tejto vodárenskej chaty nič. Takže ak to niekto dopozeral až sem, ďakujem pekne za sledovanie. Pomaličky sa rozlúčime tu od vodnej nádrže Ružina. A snáď sa uvidíme pri ďalšom videu, ktoré bude, Boh vie skade, kam ma zase cesta zavedie. Ešte pohľad na hrad. Čaute.